Okrúhlych 90 rokov oslávila 30. marca pani Anna Dinková. K významnému životnému jubileu prišiel oslávenkyni poblahopriať primátor Zdenko Čambal. Dovolte mi, nelen v mojej mene, ale v mene všetkých našich holických spoluobčanov, aby vám zavinšoval k tomu veľce peknému gulatému jubileu len a len to najlepší, aby ste aj tí další dni, ktoré budete medzi nama, byla obklopená len normálnýma, dobrýma ľuďma, osobnú pohodu, aby ste sa vždy vedela opriť od tých najbližších. Takže vám všetko dobré. A ja vám. Primátor mu blahoprianiu sa pridala aj Mária Votrubová z oddelenia školstva, sociálnych vecí a zdravotníctva, ktorá jubilantke odovzdala vecný dar. Oslavenkyňa nás prekvapila svojou vitalitou a iskrou v očiach, ktoré by jej mohli závidieť aj oveľa mladší seniori. Strizmo sme žili s manželem a ja aj sama. A ja sú verící, tak ja verím, že mi to pán Boh teda dopriel tie roky. Lebo mám aj predchodcu takových, že sú všetci po 96, 94, takže no, ale toľko sa nechcú dožiť. Stačí ešte rok a bylo by to dobré. Pani Dinková je rodáčkou z Holíča. Detstvo a mladosť prežila v tzv. Žabírni, dnes ulica Ružová. 24. septembra 1948 sa zosobášila. Mala tri deti, Pavla a Evžena. Dcéru Marušku jej zobral osud pred 8 rokmi. Pred 16 rokmi prišla o manžela. Jej najväčšou radosťou, okrem priateliek, je predovšetkým najbližšia rodina. Syn dojde a neviesta velice, mama aj vňučku, tu aj vňuka v Bratislavie, navštevujú mňa, však včerajky majú dojít. Sem teda. A ja mám spústu kamarádek, co si tak myslím, že si mňa trošku tak, no, váža. Aj vňúčata mám, aj pravňúčata už mám. No, teším sa s nimi. Dni zaslúženého odpočinku prežíva Anna Dinková v plnej pohode, v kruhu jej najbližších. Z ich milej prítomnosti sa tešila aj počas našej návštevy. Co si porobím svoje domáce roboty, potom idú na procházku, ja kedy a hlavne ja do toho kostelíka. Už nečítam moc, lebo oči mi neslúžia, aj keď mám síce okuláre na čítaní, ale už to není ono. I napriek veku sa čiperná dôchodkyňa teší pomerne dobrému zdraviu. Všedné dni prežíva s radosťou a optimizmom. Ako sa teda zdá, pani Dinkovej k spokojnosti nič nechýba. Zo pár skromných prianí však predsa len má. Spokojnosti a trošku toho zdravíčka, aby to v rodine bylo dobré. Víte, človek potrebuje aj tú rodinu, aby byla spokojná, tak sú potom spokojná ja. Pani Anne Dinkovej v mene našej televízie Vivar srdečne prajeme, aby sa jej tieto želania naplnili, aby sa ešte ďalej tešila z prítomnosti svojich najbližších, obklopená láskou, zdravím a spokojnosťou.